Pred 66 rokmi sa v Tisovci v rodine Klementisovcov narodil syn Vlado. Dobrý žiak, dobrý študent, neskoršie novinár, ktorý sa svojou činnosťou výrazne zapísal do dejín komunistického hnutia v predvojnovom Československu. Počas druhej svetovej vojny v emigrácii v Londýne dozrieva z novinára a publicistu výrazný politik, ktorý celú svoju energiu a schopnosti venoval jedinému cieľu, uskutočneniu myšlienok Marxa a Lenina v Československu. V prvej povojnovej vláde zastáva Vlado Klementis funkciu štátneho tajomníka ministerstva zahraničných vecí. Vo februári 1948 stojí na Staromestskom námestí a svedkovia hovoria, že Klementovi Gottwaldovi požičal pre túto príležitosť baranicu, ktorú mu potom venoval ako pamiatku na tieto slávne chvíle. Ani nie o dva roky vyzerala táto fotografia takto. Klementis je zbavený štátnych a stranických funkcií. Zákerne unesený a obvinený zo zrady. Ako špión a agent zahraničnej rozviedky odsúdený na trest smrti a popravený. V roku 1963 ho najvyšší súd v celom rozsahu oslobodzuje spod obžaloby a vyhlasuje rozsudok za nezákonný. Ústredný výbor komunistickej strany Československa mu vracia členstvo v strane. Smrť Vlada Klementisa bola omylom. Vlado Klementis bol vyhlásený za národného hrdinu. Dnes by sa bol dožil 66 rokov. Treba si pripomínať jeho osud, aby sa omily neopakovali. Aby žiadna obeť nebola zbytočná.